čarokrásnom Liptove, na zelených lúkach, sa ovečky pasú voľne. Prežúvajú šťavnaté steblá, chodia po slnkom prehriatej zemi a vdychujú vôňu Liptova. Si otrhni trávu a vôňa, uvidíš, čo to je. To je nádhera vôňať. Vďaka voňavým bylinkám a dostatku pohybu dávajú ovečky výnimočné mlieko. Tukovosť má vyššiu aj kvalitu. Ale tomu sa naozaj ťažko verí. Preto sme vám to museli ukázať. Viac ako 6 000 vás rozhodlo o tom, že v akcii chce vidieť Aničku. Anička je učiteľkou. Všetku energiu venuje 3. B a na nápadníkov vraj vôbec nemá čas. Ak nevie zaspať, počíta ovečky. Na ovečku sme pripevnili GPS zariadenie a pozorovali sme ju celý 1 mesiac. Každý týždeň sme sa dozvedeli niečo nové. Spoločne sme zistili, že Anička za týždeň prejde aj 20 kilometrov. 100 zabehne za 16 hodín a v živote mierí skutočne vysoko. Do oblasti 943 metrov nad morom. Najdojímavejšie však bolo sledovať, ako Liptovečka za týždeň nadojí 6,7 litra mlieka, za ktorým nie sú žiadne Ečka ani Béčka. Preto sa právom nazýva horské.